Da se robimo te ove agoriki. Ta, znaš, robimo, ta svatba, ta si nešula, ta Ni. motra svatbu robi. No, ta A. to poljavoški, veď každja se teši na tu dobru poljavku. Tak No. ja nevedela. No, vidíš, tato se musíš naučit, moja zlata. Posúvať, Po, no. pošvaješ sa na tú svadbu, treba všetko. Oh, nešva. Tam už teraz veľa veci, ale takody nebolo treba veľa veci. Takody sa polievka, kurie varili, a kelo sa stalo, pod koce kuri varili, polievka. Bo to veľký hreno, celá dedina na svadbe. A ta celú peť zakrylo. Co se varila ta polievka. A tak u taky mali zvyk, že si na můrik na kraj na roh skladali mydlo, šla se ruky umývali. Chyba v tom vedeli, jak mu mydlo šlup do polievky. Polievka začnula penit. A už nemohli polievku podávat, tam musela mu svatba bez polievky. No. Vera, tak aj v našem hore se tak ja stálo. Věř, tam horš na tom Bresku bývají, tam se varila polievka. A svatba byla dlouho a byla velká zima, hladko. Poslali jsme po polívku těchto družboch, mocní chlapci, chodte, doneste. Ale oni se báli, bo vás bylo hladko, že oni si tu polívku vylejí. Ta půjda položila ju na saně. Položili na saně se rozběhli, polívka hýbá jen gor. Kurili jen tak lítali po dvore, jak na korčuru. No ta švatý raz. Kury pozbierali, poumývali v teplé vode a rozdali. No ta potom pán starejší, ta len už musel ísť. No tak vojšel dnu a povedal, slovutný a milý prátelé úprimný, taká poníženo se nám stála, poliaboška se nám vyléla. No ta táto svadobná hostina bude bez poliavky, ale za to mám veľa páleného, má vínka šerveného, teda dobrý užitok. No a tak potom, každý se uspokojil, zjedli to švamali. No, kto mal meso, kto bol bohatší, zarezali barana a bolo meso a kapusta hlavne. To bolo hlavne jedno na svadbu, ináč iný. A torty neboli? Tady torty, moje dite, tady v tom ještě torty. Tak jak otristy peše. Perece, toto bol hlavný kolár na svadbe. Aj kvaky, A maj potom kovo. kvaky, a tě, ak se volali tě, sa tam riešky mali. Takže Tato. to sa vo svat, ak sa to volali tie To bol koláže. ako darový koláž. No, darový. Aj... Mrieškovaný s tvarohom a mriešky a to nesla Motra hlavná, dva pereci a to, darova, to se volal darový koláž. No. Nesla na svatbu. A perec, ty vieš piec Ale perec? akurát ho pešem, les. Nebola včera kmotra popýtať, či by som im na svadbu nenapiakol. No O to už vidíš. dneska chod to ani nepeše. A to, lec, a to niž, kusom si tu dal mliako, droždie, cuker, nahám ho kuzi kvasi a do toho dokopy niž nejde. Aká to je fajn vec. Včera bola kmotra. Včera bola Svatba vešia, skoro hej. prišla, hena aj pro svatba. No tá bohvia, že preš tak naskoro. Však Dneska tak, vieš, tak sa svadby robia. a predtým, ak to bolo? Tak opýtaj sa babky, oni najlepší vedú. Opýtaj sa, nože. Babko, ak boli predtým svadby? Som šula, že týždeň predtým sa chystalo. No, tak sa chystalo. Boli svadby také všelijaké. Aj bohatá, aj chudobná svadba bola. Podľa toho, aký bol gazda. No, alebo kde sa vydávala. Alebo kde ju chceli a kde ju nechceli. A to aká bola bohatá svadba? Vy ste zažili bohatú? Ta nezažila som bohviakelo, bo si nepamätám vás dobre ani svoju svadbu, ale chodila som ako s rodičmi po tých svadboch, no ta tak, ako ona povedala, nakladli rozkrátia kury, tak komu kos, komu meso a do taňaroch a s chlebíkom sa to jedlo. No a potom bola ešte kapusta, kod bola, tak kde bola, tak kde nebola. A tak to bolo. No ale už aj ja som sa vydávala. Ja si to na to ani neviem spomenúť, že šla som jedla to. A vy ste keľo mali roky, ko ste sa vydávali? Haha, kilo som mala roky. Necali ja 17. Tak skoro? Vera, tak vydali ma. Vítam vás. A vy ste mali frajerov? A ja som nechcela frajerov.
Nechceli jste? Nechcela jsem je. Tam preč? Vám netrebalo? Netrebalo mne, Freje. Mladá jsem byla ještě. No, to já jsem se vydala jako pracovná síla. Bo můj muž byl sám, byl dovica, majetok byl velký. No a potřebovali pracovnou sílu a u nás viděli, my jsme byli rodina. Veče. A tak to bylo. A jste šli mesto traktora. Hej. Že jste šli mesto traktora. Ako pracovná síla, mesto traktora. Hej, tam mali jsme voli, kravy, ovce, to zkrátka všetko, jako na majetku. A já jsem se vedela prispôsobiť na všetko, co jsem já robiť vedela. No a ty si kama mala roky, poď si se vydávala? Já jsem už mala verce, ta je hodně taká prostá bola. Ja, kdeže vedem? Ja čo, moja duše, mala som frejárov, ale tato ne frejáre boli, toto nápadníci boli. Hej. Ale ko by som bola mala to rozumu, to ty čo mám teraz, veď ja som mohla popertkovať cez ho dva mňaču koty, moja zlatá. Ne, aj ta deže. No ale ta leže. Už 53 roky sme dovedla s tvojim starkým. No, no ale ja tak, si mala dôvod na to, aby si, si si ho vybrala, my? Ja som, no ale neho som chcela, mala to vec, ale neho som chcela. Hej, hej, hej. Miška. A my sme mali 65 roky spoločne so starkým. 65. Vera. A všetky boli dobré. Ani raz sme sa ani nepovadili, ani nenahali sa jedno druhé. Tak to bolo. No to ste mali šťastie. Lebo bolo, bola robota. Tá vedú, že aj my sme 53 roky mám dovedna. A s cudzým človekom, to nejak starším dobrárkom, ale s cudzým chlapom. S cudzým chlapom. No, tak bolo moje, tak bolo. Joj Bože, ak plakali to dotec, ak, ak som išla z domu, ak, ak sme prišli no, už do kostela, ak sme šli na sobáš, tak sa oprúli o tot gánok tam pred komorou a tak plakali, ak som ja išla. A ešte aj teraz mi smutno. Vás bol veľký. No, Vera. To je starka. No. A ty si mi povedala, že svadba se týždeň predtým, ak sa konala, se musela chystať. Tá pravda, že? Pravda, že už týždeň predtým chodia družba hlavní po dedine zvolávať ľudí. No a už sa aj zašľulo piat, bo bolo treba dať také podarunky, bo noseli dostať síl do pešenia. Viaš, kto mal kravišku aj bliako, aj plný košik, také veci šla sa z toho peklo. No. Aj korunky, kto nemá, a koru ešte. A kto nemá, tak korunky dá, no. Takže do, ako do pomoci, no. To tak sa robilo, hej. No a vo stredu sa už obliakala postel mladej neveste. Prišli ženy, ťažia boli pozvania na svadbu, prišli a obliakali postel do nových šitkých, do nových duchne, no, do nových obliečkov. No a spievali, hej, tancovali, radovali sa, popilo sa, boli veselí. Tak ja boli roztatárenia, ale furt mi volali, nie na úplno sa. Ta kde už ten mladý vzad, že mi prišiel tu postel kole. Tam povedal, veď doskajte, veď vám príde. Aj prišiel. No ponáhľaval, jedon, dva, tri, ho, boli už tak, ja sa potvorbujem sitky. No a chceli ho strepať do tých postelov. No tá ho aj strepali, lenže vám zachytia nejdu, do sobot, do duchno. A tam ťa zachytili duchno a podvaskali ho. A už tyle tak kúpali novami. Povedám, rekli, ratuj Boho, bo mi ho zadehnú. No, no tak ho potom odkryli a tak veselosť bola zás ďalej, bo sa bavili. No, to bolo vo stredu. No a na, vo štvrtok prišiel vás, prišli ženy od mladého zeta, prišli pre postel. No, taký vás bola, na predku bola jedna jedliška a tá bola barc vycifrovaná, pantlíky, všelijaké farby dané. No a tak ženy posedali na tú vás a našo ženy zase z mojej strany tak podklady podávali duchne, pobrali. To bol taký rebriňák. Rebriňák, a na jednom kraju sedeli 4 ženy, lebo aj 5, na druhom kraju takisto. A tri mali ťa duchne. A spievali, spievali od dedinov. A potom ešte ťa tu perecovú koláž nakráli. Do takej koláčice.
do také rěžky. A tak metali tím, bo to byla taká věc, že to se chodilo pozerat do dvoru, išli lidé po vyzerat svatbu. A tě koláše, každé si chytalo, tak se metali na krátě a tě spěrat za koláše. No a potom odvezli k mladé Buzetovi, tam poskladali postel. No ta už jeden den zas byl. A pétok už se začnulo, do obědu se kury rezali. Nosila každá rodina na svatbě volaná, donesla kuru a to se všechno rédilo, aby už v sobotu ráno se mohlo valit. A večer se toto robilo, těto cesta, buď rezance, alebo galgoríky, že už čas se připravovalo na tu sobotu, aby to bylo ráno už hotovo. No tak oni no. Byli rezanci robili, je nejamské, je to takáto moda přišla, že galgoríky. No, ale ta dobrá to je do poliátky. Dobře, že přišla. A to jste chceli buď nahým. Ak nahým. Tak přišlo, dať to, já nevím, to ani zašlo v té dedine. A potom už každý, ale že gágoríky. Hej, to bylo moja zlatá, já si pamätám ještě, a to se na berde robilo. Aha, na takom to se robilo. Na berde. To se polámalo. To ještě nebylo tak, jak to výrobí. No a potom už to musí dať, jak, tak jak to objedali, tak to robí a tam možná tak robili. No. No a už potom v sobotu zas chodil družba volat, ještě raz chodil volat. Hej. Na svatbu, tých ľudí sa boli po svatbu. Z každej rodiny. No a už potom bola svatba, no. Išlo sa do kostela, oco bášelo sa a potom nazad, nevesta už išla k mladému zatovi. Svatby boli tak, že chlapec mal doma a nevesta tiaľ doma. A že na dvoch mestoch boli svatby. Tak to vtedy boli peneze. Ale boli porazu, boli. To nebolo tak, ale tá na svatbu každý mal, no, keľo bolo treba. No a ja si pamätám, ak si mi hovorila, že no. Starky te na svatbe na jednej ruke nosila. A telo som mala kile moje, teraz ja by som ho odnesla. No, ja som dom jasial na hámo pol hodinku vygísnúť. Hej, sa ti podarilo? Potalo zdať, hej. Uvidím ho, ak mi pájde, mal by som si ho na teple odložiť. Ale si ho daj na ktine zachládne. A ťa bogáče si kody piakol? Všera, dajte si, mekiasu. Hej. Tá sme mali zabiť ješku. Pomazanky som narobil. Hej. Tam mi zostali škvárky, ktoré pošla s ním. Tak je, dobre si spravil. Dobre si spravil, no vidíš. Máš tu dobrý rozum. No, na ľudia nebudú vlastní, na jede. Tato vám tak pomaly ide. Ale ide nám, len nám skneda, jak sknedám. A to zabriaškový kotel, polievku budú variť, táto hromadu im treba tia gágoríky. Ale táto nelen my robímo, táto robí VC mesta, na VC. To bude dosť, to bude. Vera, tak to bolo moje. No a na tej svadbe, no potom ak prišla nevesta, tam sa pribodala do novej rodiny. No, tancovalo sa, hralo sa, šla, až prišla potom zavíjenka. Vešiar, no, prišiel, to bolo u suseda, bo tam sa všetko od kúsenovi pretať, bo tá svadobní hoste museli mať mesto. No tá sa zavíjenka robila u suseda, tak je v podej kuchyne, lebo tak, kde tak. No a prišiel potom, ak sa preoblikla, prišiel. No, jak to družba, ak to rozprával? Družba? Hej. Aha. Je chudobný mládenec, najšol som jedon venec. Ko by znal, kdo ho stratil, dešne by mu ho vrátil. Ďalšie tam mi povedali tia, ktorí ho obzerali, že taký venec tá mala, šva sa sem vydávala. Ja to držím za škodu, že stratila slobodu. Slobodu sú panenskú, vymenila za ženskú. Mne ťaž chceli oženiť, maj mládenský stav zmeniť. Nerád by som aj stav datý. Ani za 100 dukáty. A ty cigán teraz hraj a už bol grajcerový tánec. Už potom je chytali, moje, toto moje, a prinkali filére na táňaru. No,
metali. Hej. No a toto polazali. Ako viete, kod ja som mala tu zavijenku, kod som išla už do chyži hol, zoli báči, že tam do tanca me vzeli. A mali pridichtovania také drobňáky, polnú žepku. No a že za každým kolom, ak se skrutnemo, šmaria na táňar. Lenže sa im dašle zakvašelo, Grzegorzka se jim obrátila, všetko se rozhodelo po celé chyže, všetky drobňáky, každý vběral. No. To za to se volal Grécerovi, bo to len po Grécerů se dával. No. Ne tak teda po 500, alebo ak. No a teraz na také fígle se tam robili, víš, také spiatničky, šelijaké štýple. No. Tak já se tam spíval. Jo. A i rozprávěl. Tato. Jedno vám aj povím. Svadobnice, sestry milé, dajte úctu této chvíle. Je s vami a vy so mnou a mladý s mladou ženou. Ale dobré je se tešit len vtedy, kod už gade aj pendlíkom na zemi. Nestačí len piarko zložit, treba vedet, aj nožkavý pomigolit. Kto to nevia, beda mu je, to pri žene neužije. Bo pri také žene mladé, nezrobené, nezlípané, treba vedieť nožky zdvihnúť, ale vedieť aj depichnúť. Ne do ucha, bude hluchá a zaplúla by je mucha. A nepichajte jak do kolena, bo tam sami a kosti. Ale pichni o kus vyšší, vojdeš do radosti. A budeš v tej radosti, tak sa budeš tešiť, že ti pánovu pomohnul, to je peklo prebyt. To je peklo, tá ratoles, to je perla drahá. Za to by jej hoci kto dal, aj celý ho bral. To je telo pekné, ale je aj drahé. Len jedno hláskanie stojí to doláre. To je telo pekné, aj pekné meno má. No skrátka vám poviem, Ilka Bársoňová. No, tak ja to bolo tam, jaž, a ešte aj krajšia. No šakovaké aj, piasničky boli. Tak sa spievajte dáku, akú toto spievali. Juj, také piasne, ak tam sa spievali, tato. No tak ho len jednu probujte. To viem také, že by ste sa potom, ale to potom sme, neviem. Ale tá dáku opríme o lesu, budem ta termosiť. Tato ne taká bohojaká blička. Uh-huh. No. Ale ako tak to dáš iná. Si mi dáš, si nedáš. Dáš, si se ti mám prosit, oprím te o lesu, budem te termosit. Komu dáš, tomu dáš, len daj vojáčkovi, bo voják nebo rak, slúži cisárovi. No. Alebo táto, aj toto spievali, že vyhnala voli. Hej. Vyhnala voli na červenicu, na červenicu. Ucundrala se po samu, aha, po samu, aha. No. Ta vy máte no. Zlato v hrdle. Ta oni vedeli spievať, ak boli blažšie, no ale to... Aké a to je ešte také... A tu viate, tu oženial se knes, len pre jednu vec. Že mu vždycky stával, nikdy neprestával jeho mládenec. No. Táto šatovia bolo tá viac do popuku, to no. Tak, to len šistia ženy mohli tam ísť, tam chlapov nepustili. Ani mladia, ďalšia tá nemohli ísť. Aj to také, ale to sa nepatrí ani povedať takto, no to... Že, to ti, dala by ti dala na tanier kapusty, ko by si spočítal na... Ne, ak ti si tu podala Ilke Bajusi, no. A ja to len som nešiel, neviem tu, no. Ja viem to i veci, ale no, tak to... To máš blízka, to nemáš, bo no, to... To tak ja nerozprávajem. No dobre, no a táto tak skončila zavíjenka, potom preoblekli sa, išli tancovať, no a už potom sa zabávajú do rana. Zábava bola do rana, no na. No. Ťa ženy prišli, od nevesty prišli tam, na zavíjenku k mladému zatoji, bo však už nevesta tam bola. No tá sa tak, a potom tá išli s pevom nazad domov.
Sluchaj, starka, no. A z čoho vlastně to cesto robíš na gákoriky? Tato hrnča mouka dá polohrubá, no steblo sol, jedno vajco, no a aby bylo vajce, tak kus vodu. No a to se zamestí, len dobře se musí vymiazit cesto, aby hladučky, a bez mouky, víš, aby se ne, aby se dalo zlepit potom. No a potom tak se robí a potom. A to ak na taky tenky, aby válkáš? Ta zák by válkáš, ta z válku, na opáru. A to se ti nerozterne? Hej, tato tak, za to se musí cesto vypracovat dobře, aby bylo také vláčně a také tvárně. No, ta se vyválká a potom se pokraje na také kocošky. No, ako duskne, ta potom len na také pásiky a potom rezalce takto šikovne na, se na a to, telo šitko, tato tak. Nahajú se uschnúť, no a potom se uvarajú vo vode, v slanej vode a tak se potom dajú do polievky. Ozdy, ta šma s tým kolášom si nezapomnul? Jo, veľa, že som zapomnul ten holpášic. No, no, tak. Ešteže. Veľa, to už bude. No, a polná miska. Krásný. Vedaj, ty si už ďavka na vidaj, by si sa mohla naučiť, ak sa to robí. Ale kde ukáž? No, ja som teda naučila, a ty ju prehnu naučíš. Lebo ja som chcel. Aha. Tá hozda mi na pešešný, nebudem si sama. No. Mám si múku z tebla, aby sa nám neprilepilo. Si dám. To, aj, možno to tak je rodina. Aj moja mat tiež tak rady pekli, aj dobre pekli. No, ja som potom takisto za nima. No teraz si to rozdelíme. No. No, teraz van. No, van, to... kde teraz rozprávať van, ak to bude. Teraz si budete ticho. No. Musíme si rozdeliť na tri rovnakia, to je dôležité, lebo aby nám nebol krivý. Až? Ja som aj zo štyrov pekla. Tak si zakúl nájmu. Vybáli, sa to volalo. Ja som ešte na Markuške bola piac pereci, koce Kata vydávala zo Solanca. Sluchaj, starka. No. No daj mi ešte povedz, že... Čo tu šupa? Švatáke sa ešte jedlo a pilo na svadboch. Bo je elegantný, musíš povedať. No tá jedlo, tá podali, tá polievka sa jedla však a tie gagoríky, fne. No a meso k tomu, kto bol bohatší tam. No tak ale každý sa snažia ľud na tú svadbu dať. To, toho baránčka zarezali, lebo tak. No takže, no a kapusta taká, no. V tom bol chudobnejší, tá len taká bola zapražená zo slaninkou, za krúpy. A kto bol bohatší, no tá aj tú meso dali do nej, no. Už si ju denie, alebo aj. Tak ja meso, no ak ja mali. A je so sadlom navarili kapustu. No. No, a šva pili vtedy. A šva sa pilo. Šva sa pilo. No. Pálenka sa pila. No, aká bola? Tak vtedy bol berzotíne, bol liehovar. No. A tam špiritus. Dobre. Rákosi mal špiritus. Pália. Aha, no, zdodýchnu teraz. A robotníci chodili mu, bo to bol taký veľkostatkár. A potom im dával prídel ako to špiritus. No. No a oni si to riadili, potom bola v Rožňave, tam, kde teraz Tesco, tam bol taký čorgov, sa taká voda išla, že to špiritus nezamútila, čistá. No a oni si to riadili podľa toho, kto akú chcel, a taká sa pila. Čistá pálinka, zo špiritusu. A víno? Tá víno, chyba kod jabukovo sa narobilo, alebo takto, no. Inak ja vína, tá, nepamätám si jedna vína. No ja som sa bár na to ani neobzerala. No ale zo skalky daš ma robili, zo víne skalky daš robili. Jaj, táto len pre také, pre ako mesto, teraz mesto týchto vodoch. To sa prevarila voda, dal sa hodný cukier do nej a vínová skálka, že aké to, a to také, tak kutelo tak ako za citrónom, no. A to také bolo ako od smedu. Bo ko sme išli spiavať, ja už sa tam pred svadbou pod oblok, no to nás povolali dnu, dali nám po jednom kolášu a naliali nám z toho vínka, no a tak.
A šva sa spievalo pod oblokom. Joj, to spievalo sa i Parobkovi se spievalo, Duška, neviem to. Ja sa tu se spievalo, že vlasy moje, vlasy moje, žolcia vlasy, veď som vaše sala, každý deň dva razy. Každý deň dva no, razy. No tak skúste zaspievať. A teraz no, vás budem. Toko my sme nebudli pripravení na toto takto. Vlasy moje, vlasy moje, žolcia vlasy. Veď som vaše sala, každý deň dva razy. Každý deň dva razy. Veď som vaše sala, po zelený venec. A teraz vás budem pod perlavý šepec. Pod perlavý šepec. Ďalšia tu sa takáto spievala. A chlapcu, všetky som vedela do jednej, všetky, ale viete, roky sú roky, no. Sype sa nám trúsi drobný brášok. Žení sa nám, žení Andro brášok. Hej, aj tu, tá sa, ale táto, len tak jeden veršku z tých, z toho už pamätám, ako. O tá sa už potom upravovala. Ale aj táto spievala chlapcu, že Šúhajová mati po potočku chodí, sivýho koníka za kantárik vodí. Za kantárik vodí. Píže koník vodu, veci nenáškodu. Veď mi neodvezeš, ale mi privezeš. Ale mi privezeš. No jeden pozdru, to cesto řeší mi už dojšlo. No, fajn. Jo, veľká ti narostlo, pekňa. No, Miška, pozeraj, jak sa to robí. Musíš si dobre pomastiť tvár. Cesto musí byť celý čas masne, aby sa ti potom pekne lúskalo, keď budeš jesť. Aj ruky si musíš žerne pomastiť. No. A tak si dobre najte. A tak si pozametuj takto kusy. Zakrúcaj. Zašmar. Nevele, len párkrát ti ho zašmar. Košelu budeš mať masnú. A to je ozaj robotná. To teta Aneška mi dala. Už asi nebolo treba. No, tak chod nebude banovať. Ale herďa je len tak buflinky. Mece. Mece, verne. Dobre, to je stiažko. To najlepší koláš. Veľmi dobrý, už sa teším, ak ho chutná. Tak to je pre kmeť k motru na svadbu. Jo, ale takisto, to už sa mi ujde. Ja si mala podať, dúl by som dva urobial. Tak kod je aj kod, tak ja prišli ženy ako pre svadbu, len tak dáš pomáhať. Tá taký kola sa nakrál, čaj s rumom, tá to bár dobré bolo. No. A hneď sa rozveselili. No, a hneď spej bol. Zaplecem ho. Vergoš. Taký si po vlasoch robím. No. No, vy sme taký. Ne, tak tomu ide. No tak. Neprvý peši. No. No, ešte si ho popravímo. Na žeš. Kde som si to brotva nahal? To tepša, ne brotva. Tepša. Brotva je dlhý. Veď aj toto už nikto nemá, kvôli z toho žeru po dvoroch. Tak je to. Tak kde kúpaj do bibule ešte, ale táto viaš, toto má. No.
No, akurát nie. Povaj tu je moho pekne. A máš moho tak piac. Aj za to si našla haly. Pretože dlho se robí, ešte furt musí kysnúť. No. Nakoniec sme si dávali do stredku takú buksišku, aby sa nám nezrosnul. Ale je to herde, ako sa zrosne. No, ale potom sa polovici vybralo, aby sa dopiakol aj stredok. Tak taký bol, no ako venec. Musíš ho rád dneška, keď ho budeš robiť po vajcovat aj do tých jajčkoch pozapúšťať vajco. Tak. Lebo ono potom, keď nakysne, tam máže zostáť tam bialia. A to je nepekne. Kvaroška pekná bude. Chrunkavá. Chrunkavá. No, a máš ísť. Tvoj, tvoj, tvoj. Starko. No. No a už viem, že šva se jedlo, šva se pilo, ak se robilo, ale neviem, že šva nevesta dostala do daru. Čo, ta tu bohu, jaké dary neboli, nemyslíš si? Na vígan. Dali takú látku, 2 metry, lebo 2,5 metry, no, na vígan a toto dávali. Štohu bol dakody. Neviem, či aj dáka inakšia látka bola, to nemám. Či kartún dávali, či akia. Aj kartún bol. No. A sevet. No. No, také a drahšie boli aj také voľnenia látky. Boli vtedy ešte? Boli, ale na, nedávali ich bar za dar. No, tak nikto, ak ja mal pekelo, penezi mal. No, tak. Aj penezi dali, no, kto nekúpial, tak ja ta dávali penezi. Tak ja dary sa nedávali, ak neskážem. Nie vôbec, tak ja dary, že nie sa nedávali. Žiadne, dary sa nedávali. To len tak bolo. No, ale tá nevesta mala látky, aj 20 roky nemusela kupovať. No, lebo to, povedám, ja ešte aj dodnes mám už 53 roky, tam sú šifoníry. Tak, ak im ich dali, tak sú poskladania. To si mala pochasťať. Boja, že ich mole nepožrali, musím to poobzerať. Oci, Natáša, s tým perecom, kde je? Ak dlho už je v tej peci? To už hodne dlho, aj bola dosť vyhrať, a jedne Meraša opáši. Poď, probuj. Mera opáš, lebo neviem, nám solí tu. Jo, jak sa kudli z neho. Ukáž nám ho. No, to už bude. Vlastne, aký je hendy. Krásne. No, no, a ponár tepše. Vaše buto, no. Vilko. Budú sa sladovníci zavizovať. Napešeš aj mne, tak ja to bogáči. A pravda, že vám napešem? Na kondelo bude mať. No. Roky. Napešem vám na roky, pravda, že?